Za to, že hrozilo proste prepadnutie stredy, inštalácia bola tam v dezolátnom stave, zamatolo do rozvádzačov. To je technický stav. Ja chcem podotknúť to, kino má momentálne tak celkové zhruba 1000 m². Predalo sa za 108 000. Budova elektrárne, ktorú sme dneska, dá sa povedať, rokovali, jednali, má 6000 m². 7470. Pridálne pozemky sú neradné. Je tam suma 350 000. Je v horšom stave alebo v lepšom stave, než bývala budova kina. Takže je na zváženie aj to, že či tie podnety, ktoré chodia na prokuratúru, či sú opodstatnené, však niekto rozhodne. Ja som ponúkol tomu pánovi. Ale na objasnenie ostatným, ktorí nie sú zrejmí vo veci, nie sú oznámení, aby si trochu ujasnili situáciu. Ja som ponúkol znalca, ktorý to hodnotil, že tu bude, nech sa páči, dávajte mu otázky, on vám odpovie. Ja mám len takú odpoveď, ak mi to potvrdenie, to kino mohlo byť ohodnotené aj na 55 000. Povedal mi to. Trošku ja mám také správy, že väčšina ľudí, ktorá sa príde opýtať, to pochopí. Ja im to vysvetľujem, prečo, čo všetko tam bolo treba. Našťastie veľa ľudí, ktorí sa ma napríklad bolo opýtať, boli niekedy pred tým poslancami a oni mi potvrdili to, čo som stále hovoril, keď sa Aďa na to pýtala, že tá budova bola vždy nešťastná. Stále sa tam robila rekonštrukcia, stále tam tieklo a stále s ňou boli problémy. Takže ja neviem, no s tými, čo sa stýkam, ja keď im poviem, prečo sa to urobilo, lebo prídu sa niektorí ľudia opýtať. Je to tak proste, akože. Berú to normálne, že áno, stalo sa to a ešte som im aj povedal, nakoniec bude zase verejné zhromaždenie, keď mi neveríte, môžete sa opýtať kľudne pána primátora. Určite koncom mesiaca určite plánovali stretnutie svojho. Nie verejné zhromaždenie, ale stretnutie poslancov primátora.